Ahojte všetci, chcela by som vás pozvať na festival Atmosféra, ktorý sa uskutoční už v budúcu sobotu 23. júla v Hontianskych Nemciach na futbalovom ihrisku. Pre tých, ktorí o nás počujú prvýkrát alebo si jednoducho nevedia predstaviť, čo to znamená pojem festival Atmosféra, tak je to jedinečné rodinné podujatie, ktoré prináša raz do roka na dedinu to, čo naozaj nemáte možnosť zažiť počas celého roka, čo sa týka kultúrneho života. Rodinné podujatie znamená to, že keď zoberiete svojich rodičov, starých rodičov, svoje deti, známych, kamarátov, susedov, všetkých, ktorých máte radi, tak každý si na festival Atmosféra príde na svoje a zažijete spolu pekný letný deň. Tento rok máme program vyskladaný naozaj zo zaujímavých interpretov. Počas celého dňa na hlavnom stage budú prebiehať kapely, ako je napríklad Anabela Molová s kapelou, Horehaj, Inotaj, projekt Hargaš, Branislav Hargaš príde s 10 nástrojmi z celého sveta a predstaví nám ich. Večer o 9. večer vystúpi kapela Corben Dallas, neskôr rapper Vec spolu so Škrupom a do druhej v noci bude prebiehať reggae party s Abnormanom a MC Gremom, ktorý príde až z ďalekého Krakova. Počas celého dňa bude pre deti prichystaných kopec aktivít, ako sú tvorivé, kreatívne aj pohybové aktivity. Bude detský kútik, bude drevený kolotoč, bude maľovanie na tvár, bude vedecký park, bude koncert pánka, ktorý spieva známe detské pesničky spolu s detičkami a budú hrať na hudobných nástrojoch. Bude aj detské divadlo, takže naozaj pre detičky tam bude toho veľa a môžete s nimi kľudne prísť. Pre mamičky a staré mami bude prichystaná grilovačka víťazky Masterchef Slovensko Maťky Grňovej. Bude možné samozrejme aj ochutnávka týchto dobrých jedál a bude aj následne bude aj diskusia o zdravom stravovaní. Pre oteckov a starých otcov bude pripravený napríklad zraz starých Volkswagenov. Takže ak nemáte plány a chcete zažiť naozaj pekný letný deň a naozaj jedinečný pekný letný deň, tak prídite na festival Atmosféra, zoberte svoju celú rodinku a prídite